Ahojte. Ahojte. Dnes sme sa rozhodli navštíviť neveľké údolie okolí potoka Lipník a keďže sa bude jednať naozaj o krátku prechádzku, tak ju spojíme s návštevou druhého najväčšieho hradu na Slovensku. No, vedieme od rána polemiky, či je skutočne tento hrad druhý najväčší na Slovensku, pretože často sa zabúda na Pustý hrad, ktorý bol údajne najväčší nielen na Slovensku, ale aj v strednej Európe. Potom Spišský by bol druhý najväčší a tento by bol tretí. Ale nechápe polemiky, tak v každom prípade ten hrad je veľmi krásny. Teda, ak máte radi tiesňavy, údolia a hrady, tak nás neváhajte sledovať a pre naše ďalšie videá stlačte tlačidlo subscribe. Naša dnešná druhá zastávka je hrad Stará Ľubovňa, ktorý sa v minulosti nazýva aj Castrum Liblov, de Liblio alebo de Lublov a vypína sa o výške 711 metrov na vápencovom brale. Áno, a ako ste určite pochopili, nachádza sa nad Starou Ľubovňou. Preslavil sa stretávaním korunovaných hlav, ukrývaním poľských korunovačných klenotov a väznením Morica Beňovského, ktorý bol šlachtic, cestovateľ a kráľ Madagaskaru. No a pod hradom sa nachádza skanzen, súbor ľudových domov, ktoré pripomínajú nádhernú podhradskú osadu. No a k hradu sa dostanete buď autom, zaparkujete na parkovisko, pôjdete peši ďalej, alebo ak si to chcete trošku predĺžiť, tak z centra Starej Ľubovne za asi 30 minút peši ste na hrade. Áno, po červenej značke. No a k hradu samozrejme patrí legenda. Tá hovorí o tom, prečo na tomto mieste vlastne hrad vznikol. Vraj sa tu zastavili unavení pocestní so šľachticom Ľubovenským, ktorému sa to miesto tak veľmi zapáčilo, že sa rozhodol, že tu hrad postaví. Začal ho stavať, ale všetko, čo jeden deň postavili, v noci zmizlo. A potom zistili, že to miesto, na ktorom sa rozhodli hrad postaviť, patrí zlej čarodejnici. A tak sa Ľubovenský rozhodol, že pôjde tú čarodejnicu poprosiť o to, aby ten hrad mohol stáť na tom mieste, ktoré sa mu veľmi páčilo, pretože chcel ten hrad aj s tým miestom zanechať svojim synom. No a čo sa stalo? Čarodejnica súhlasila teda pod podmienkou, že jej sa svoju dušu zapredá. Ľubovenský súhlasil, pretože chcel tento hrad zanechať svojim synom. Tí ho aj pomenovali po ňom a preto sa volá Ľubovňa. A na druhý deň zrazu hrad stál, ale Ľubovenský teda bol nešťastný z toho, čo spravil, takže išiel do kláštora a svoju hriešnú dušu tam vyspovedal. Tak poďme sa na ten krásny hrad pozrieť. Poďme sa na ňo pozrieť. Zlá víla čarodejnica sa dozvedela o jeho zrade a rozhodla sa hrad zničiť. Uchpila do rúk obrovskú skalu a keď sa priblížila k hradu, zaznel večerný zvon z nedalekého kláštora. Víla čarodejnica stratila moc a veľký balvan namiesto na hrad padol na breh rieky Poprad. Starý Ľubovenský, zmierený s Bohom, ešte dlho šťastne žil na tomto hrade a po ňom jeho synovia, vnuci. A o zlej víle čarodejnici už nikdy nikto v tom kraji nič nepočul, ale veľký balvan na brehu rieky Poprad pri dedinke Hajtovka možno vidieť i dnes. Hrad vznikol na rozhraní 13. a 14. storočia a v čase svojho vzniku sa zaradil do systému pohraničných hradov na severe Uhorska. Okrem ochrany poľsko-uhorskej hranice zabezpečoval dôležitú obchodnú cestu prechádzajúcu dolinou rieky Poprad do Poľska. V
roku 1412 sa v hrade Ľubovňa uskutočnilo historické stretnutie uhorského kráľa Žigmunda Luxemburského s poľským panovníkom Vladislavom II. Hrad sa dostal do zálohu poľských kráľov a stal sa sídlom poľských starostov, čiže splnomocnených správcov zálohovaných spišských miest. Po obrovskom požiari v roku 1553 získal hrad Ľubovňa rozsiahlou prestavbou modernejšiu podobu renesančnej pevnosti. Po vrátení spišských miest Uhorsku význam hradu klesol, začal upadať a meniť sa na ruinu. V rámci obnovy hradu ho úspešne zrekonštruovali a v súčasnosti doň umiestnili expozície Hradného múzea. V roku 1991 bola obnovená a znovu vysvetená hradná kaplnka, v ktorej sa usporadúvajú bohoslužby.